pani otvorila, že dobrý, vy ste tu tá cestovka? A my, že hej, že čo? Počúvajte, a máte Thajsko? A ja, Thajsko, Orava. Ty kokos, že prvá prišla a že Thajsko? A ja, že áno, samozrejme, mne už šrotilo v hlave, že Thajsko, aké počasie, čo aj budem všetko rozprávať, blablabla. A je vrem, a odkiaľ by ste chceli odletieť? Že z Viedne, alebo z Prahy, alebo ako viete, lebo to tak nelieta. Letieť? Že, ale ja som chcela ísť autobusom. Pozerám na ňu, akože pani, fakt, autobusom. Hej, veď ja som videla plagát v Kubíne na bytovke. Plagát Thajsko, autobusom. Vrem, nebolo to náhodou niečo iné? Vrem, nebolo to Toskánsko? Hej, Toskánsko. Takže akože prvý klient bola pani, ktorá chcela Toskánsko, ktoré nazvala Thajskom. Topka, to tebe muselo šrotovať. Akože, vieš, doláre, všetko, idem predať Thajsko a Toskánsko autobusom, ale nakoniec sme zistili, že my ešte také veci nemáme v ponuke, takže to. A už máte Toskánsko autobusom v ponuke? Samozrejme, máme, môžeš ísť ochutnať vína. Ty kokšo, topka, síry, vína, všetko. Zážitková gastronomia, zážitkové cestovanie, všetko.